Fantastická belasa sezóna 2018-2019 sa definitívne chýli ku koncu. Eška Slovan sa pripravuje na posledný krok, zajtrajší zápas proti Seredi, po ktorom belasi zdvihnú nad hlavy majstrovskú trofej. Verím, že to bude výborné, že ten zápas v prvom rade vyhráme a že sa spolu všetko spoločne oslavíme tak, jak sa patrí. My to prispôsobíme k tomu, aby vydržal Andraž samozrejme čo najlepšie, pokiaľ sa nám podarí splniť ten cieľ, ktorý chceme. Andraž urobí rekordera v počte gólu a samozrejme aj Robovi takisto pomôcť k tej stovke. Bolo by to niečo úžasné, keby sa nám to podarilo spoločne takto dosiahnuť a k tomu prispôsobíme aj ten systém, čiže aj keby sme hrali na dvoch útočníkov typických, tak vieme ich zaulohovať tak, aby jeden z nich pomohol aj v tej defenzíve, pokiaľ bude treba. I hope it will be big like celebration also for all our fans and I hope to make one good game to finish like a champions and after to celebrate it. Robert Vitek si návrat do belasej kabiny nesmierne užíva a aj on je vo veľkých očakávaniach zajtrajšieho zápasu. Určite by bolo možno lepšie, kebyže tu je Spartak Trnava na záverečný zápas, ale myslím, že to nie je podstatné, kto tu teraz bude. Podstatné je, aby si Slovan už ho ťa oslaví po takej výnimočnej sezóne, akú mal k storočnici a hlavne k tomu návratu na ťahné pole. Padla nejaká taká finálna fáza toho rozhodovania, čo sa týka minutáže Roba Viteka? Tá finálna fáza, to sa nedá povedať, či presne 10 minút, alebo presne 15. Ja by som doprial Robovi samozrejme aj vyšší počet minút, čiže väčšiu minútáž a pokiaľ by to bolo 20-25 a ja by som ho samozrejme takisto spokojný, pretože takisto som na Roba zvedavý, rozprával, že je pripravený. V tréningu ukázal nesporne svoju kvalitu, aj keď ihrisko bolo menšie, aj ušie, kde nebolo treba až tak moc behať, ale my ho budeme potrebovať súprve v 16-ke. Tam tie jeho kvality sú nesporné, výborná orientácia, dobré zakončenie, ľava noha práva, takisto aj hlavou. Takže v tomto smere Robo ukáže svoju kvalitu. Verím, že sa dostane do nejakých šancí, alebo minimálne do tej jednej, ale ktorú premení aj. Vždycky, keď som chodil na ihrisko, tak som sa snažil dať gól. A tréningy boli v pohode. Jedným z cieľov záverečného zápasu sezóny je pomôcť Andražovi Šporárovi prekonať 23 rokov starý rekord Roba Semeníka. My sme strandovali trošičku s Andražom, možno 2-3 kola dozadu, že pokiaľ by bol priestor, tak bude aj on kopať priame kopy, dokonca, že bude kopať aj rohy z ľavej strany a že ich bude točiť, rotovať dovnútra, pretože nikdy neviete.